V rámci druhej etapy výstavby športového komunitného centra v Liptovskom Hrádku stavbári nadväzujú na doteraz realizované dielo montážnymi prácami na zastrešení stavby. Súčasne sa začína s montážou skeletu prístavby. V rovnakom čase sa vo vnútri haly montuje armatúra budúcich mantinelov. Aby stavba plynule napredovala, bolo potrebné, aby tu súčasne pracovalo viacej realizátorov. Na určitých dielčích projektoch spolupracuje aj mesto. Mesto Liptovský Hrádok je spoluúčastné. V rámci zmluv o spoluprácach, ktoré sa podpísali so spoločnosťou SZLH Infra SRO Bratislava, boli rozdelené vstupy, ktoré majú zabezpečiť hokejisti a ktoré mesto Liptovský Hrádok. Objekt hokejovej haly spadá teda do pôsobnosti hokejistov, stavia ho v spolupráci za stavebnú časť firma ZUS Service zo Žiaru nad Hronom, za technologickú časť firma Inogy. My ako mesto Liptovský Hrádok zabezpečujeme výstavbu všetkých inžinierských sietí, ktoré sú potrebné pre tento objekt hokejovej haly. Mesto Liptovský Hrádok v rámci svojho rozpočtu teda schválilo investíciu, kde je vlastne už vysúťažený dodávateľ na prípojky. Je to vlastne prípojka NN slaboprúdu, dátová sieť, vodovodná prípojka, splašková prípojka, prípojka do dažďovej kanalizácie, objekt parkoviska a spevnených plôch. Siete inžinierskú stavbu zabezpečuje firma Slovenské inžiniersko-priemyslové stavby z Liptovského Hrádku v objeme 166 000 € z DPH a výstavbu trafostanice spolu s prípojkou VN zabezpečuje spoločnosť EUP SRO Liptovský Mikuláš v hodnote 44 000 € zhruba. Čo sa týka termínov, subdodávok a podobne, tak problém je v tom, že tu je relatívne málo plochy dookola. To znamená, že napríklad tieto poliuretánové dosky, ktoré sú, by mali mať väčší priestor, keď sa osádzajú, ale bohužiaľ tu na toho priestoru zase tak nie je. Čiže komfort tých staviteľov nie je až taký 100%. Momentálne teda vlastne sa prispôsobujeme termínovo, časovo, tak aby sme nezavadzali tie hlavné činnosti, ktorá prebieha na výstavbe haly, ktorú, ako máte možnosť vidieť, je už vlastne skoro celá opláštená a už prebiehajú práce v rámci chladenia plochy a realizácie podlah. Trošku sa nám tu začali prelínať jednotlivé profesie. Nastali problémy s urovnaním terénu. Máme tu kopu techniky, ktorú potrebujeme presúvať. Málo priestoru na odkladanie. Tým chcem povedať, že najväčší problém na stavbe vzniká vtedy, keď sú neni nachystané veci dopredu. Jednoducho je to stavba, no len treba ju dopredu pripraviť. Ale napriek tomu stavba nemá sklos a predpokladáme teda, že toho 1.9. už by mala byť po kolaudácii k dispozícii normálne verejnosti na korčulovanie. Do tohto času sa mesto vysporiadalo v 16. týždni s odvozom výkopovej zeminy, ktorá vlastne bola umiestnená na ploche, kde sú situované parkoviská v spolupráci s mestom Liptovský Mikuláš. Termín realizácie našeho diela pri sieťach je to do 120 dní a pri trafostanici do 60 dní.
Informácie o tom, ako sa budú realizovať zámery tretej etapy pilotného projektu športového komunitného centra v Liptovskom Hrádku, budú zaznamenané v ďalšom pokračovaní tejto reportáže. Ingrid Pavlíková, Televízia Liptovský Hrádok.